Cifranič. Urobil celkovo 8 zmien v zostave, ak porovnáme tú pohárovú zo stredy, keď vyhrali 8-0 v Chlebniciach. V bráne ale tradičná jednotka Adam Danko s 28-čkou na chrbte, pred ním trio stoperov, 3 Mielke, 4 kapitán Oravec s 24-kou Koštrna. Na pozícii krajných bekov zľava so 14-kou Grešak, napravo s 27-čkou Sanusi, v strede poľa na poste 6-ky s 13-kou Chyla, v strede poľa aj 26 Štefánik a s 19-kou Talakov, ktorý sa určite bude vysúvať aj vyššie, na hrote 10 Ira Young a 7 Galčík. Na lavičke do brány pripravený Bajza, sú tam aj Mrva, Demel, Smekal, Ďatko, Juritka, skúsený Depetris, Slávik a Salimen. My sa poďme pozrieť aj na to, ako to dnes vyskladal Marek Bažík, ktorý v minulosti bol, ako to zisťoval aj Adam Lehocký pred zápasom, priamo zapojený tu v klube Železiarov, bol tu trénerom staršieho dorastu. Už ako tréneráčka Dukli posiela do brány s jednotkou Reháka. Pred ním trio zadákov, 41 kapitán Will Weber, s 33 skúsený Godal, 25 má Mensach. Na krajoch zľava 44 tradične Zahumenský, správa s 28 Pišoja. V strede poľa so 6-kou Richtárech a s 88-čkou Hlinka. Na hrote tradične s 29-kou obrovitý Tomáš Malec, dvojgólový najlepší strelec Dukly. No a doplňať ho budú s 11-kou Rimarenko a s 9-kou Slobodník. Na lavičke pripravený Trnovský, do poľa Petrák, Považanec, Klimpel, Veselovský, Šikula. Autor hetriku Hannes z toho poharového zápasu do siete Sásovej, je tam aj Brenkus a Migal. Takže štandardka opäť pod patronátom Štefánika. Na bližšej žrdi naskakovali viacerí hráči a aj keď si pýtali domáci rohový kop, tak to bude odkop od brány Ivana Reháka. Domáci sa ale stihli vrátiť vo veľkom počte už do tej vlastnej zadnej tretiny trávnika. Pišojov center, Malec sa bude predierať a je gólovo! Tomáš Malec za jeho tretí gól po návrate na slovenské trávniky. V situácii, kde si to hodil na ten center a tu vidíme ale aj kvalitnú robotu Maleca, ktorý sa pekne natlačil pred Koštrnu. Dá sa povedať pre mňa ako útočníka ukážkovo. A tá taktickosť, najskôr krôčik dozadu, schovám sa, že do tej lopty nejdem a zrazu drávo pred neho a nechytateľné úplne. V 45. minúte príde tento Rimarenkov ďalekonosný pokus. Veľmi zaujímavá lopta zapadala na brvno a napokon za bránu. Pomoc do obrany Malec. Štefánik opäť sklepáva Galčíkovi, tento má ideálne naľavačku. Krížna strela, iba odrazená lopta, ale k dorážke sa Oravec napokon nedostal. Čo od moderných golmanov sa presne tá hra nohou očakáva. Teraz veľmi zaujímavá prihrávka pre Rimarenka, ale z jeho ľavačky to ide tesne vedľa. Vyšla pomalá rozohrávka. Ďatko pre zmenu pomaly nebol, ale zastavil ho aspoň na chvíľu Richtárech, lenže ešte môže hrať aj Sanusi. Zahumenský potreboval zavrieť ten priestor, lopta nepríjemne nadskočila, tak toto Rehák nezvládol. Trenie, o ktorom dnes hovoríme veľa, narobila svoje. Tuto ešte raz príde a Teč predsa len, ktorý pomýlil Reháka na bližšej žrdi. Asi to bude braniaci Zahumenský, je to tak. Asi takmer každého, koho spomenieme, pozná tu najší trávnik. No a teraz takmer gólový moment, ale opäť zvoní len brvno. Aby sa domáci čo najskôr dostali do kontry, tak ako teraz Grešák. Men sa ho takmer stiahol, ešte spätná prihrávka, tam je Sanusi! No tak v páde prestrelil. A Sanusi, aj keď iba mierne tiesnený, nedokázal tú loptu doklepnúť do poloodkrytej siete tak, ale napokon ho predbehol Will Weber. Tu ešte raz, je to tak, ale ešte zakopolo Sanusi o nohy. Dola chýba teraz defenzívnych radoch vojakov. Práve cez túto stranu teraz pôjde Ridvan Sanusi. Berie to na seba, ale Rehák si počkal na jeho strel. Myslím si, že Rehák si tu pekne postrážil, vedel, že čo chce Sanusi spraviť a s prehľadom to vykryl. Ešte sa mu naskytávala príležitosť do tandemu. Takže aj pre Ivana Reháka zaujímavý návrat do prostredia, kde je stále kmeňovým hráčom. My sa pozrieme aj na sumár zaujímavých čísel a štatistík. Ako to vyzeralo v dnešnom súboji tu v Zelpo aréne. Strelecky aktívne stretnutie, ale na bránu len po dva pokusy, takže Reháka s Dankom po jednom zákroku, držanie lopty predsa len podobne ako v prvom dejstve, o čo si viac na strane domácich Železiarov, ktorí si aj viackrát prihrávali. Rohové kopy 6-5 pre domácich.